Už usmej sa, Freddy, ukáž mi to, čo to máš v ruke. Bá, ja sa schovám, ty kokoj to. Dobre, dosť, už nechoď ďalej. Čo, čo to bude? Jem ďalej do píče za dodávku. Choďte mu tam postrážiť, lebo to... Kokoj, aké tu bude to ako ovo na do píče? Rozbíja okno. Oha, jeho! Ty kokot! Zabič! Boja, ma zahodilo skoro.